Skloníme svoje hlavy v modlitbe. Keď zdvíhame k Tebe svoj zrak, náš milovaný Pán, Spasiteľ a Boh, Pán Ježiš Kristus, vidíme Tvoju krásu, si tou perlou nášho života. Lenže perla, ona rástla v utrpení. A preto si tak nádhernou a žiarilou perlou našho života, lebo vieme, že si trpel i za nás a že si za nás priniesol to spásne dielo. A že to nebolo lacné, neboli to len slova, ale bol to skutok a bola to pravda a je to pravda. A tie brány do toho večného Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba, tie brány sú perlové. O Pane, daj nám pochopiť to, že Ty sú hodný prejsť týmito perlovými bránami, ktorí sa nebránia, ktorí neutekajú spod utrpenia, ale ktorí sú ochotní prijať tie utrpenia, ktoré sa dokonávajú na tele Kristovom. O, pomôž nám v tom, Pane, aby sme pochopili tieto tajomstvá, aby sme neboli ako mysliaci ľudia tohoto sveta, ale aby sme boli ako mysliace Tvoje deti, ktoré myslia podľa Krista, podľa Boha. Požehnaj si nás a daj tú milosť, aby aj toto naše stíšenie, táto naša úvaha, aby bola na požehnanie nám, ale ešte mnohým iným, ku ktorým sa táto zvesť dostane. A to prosíme v tom drahom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ja sa veľmi radujem, že opäť môžeme byť takto spolu. Ten čas rýchlo beží. Práve som dneska Zdenkovi spieval ráno. O, koukám, jak ten čas beží, jak to letí všechno. Poznáte tú pesničku, ktorá je známa ešte tým svetským ľuďom a to je jedna veľká pravda, že ten čas beží. Máme tu milé deti a ja ešte nie je tak dávno, keď som ako taký malý chlapček prichádzal do shromaždenia, do zboru, proste hladili ma po hlave. Pamätám si, tí starší bratia, upracované také ruky, ešte ako keby som dnes videl tie ruky, aké boli proste od tej tvrdej, ťažkej práci, jak boli také preformované a spočinuli tie ruky na mojej hlave a tak ma hladili a povedali, buď požehnaný, Šanko, buď požehnané dieťa. A dnes som už človek, ktorý to isté robím, takisto sa dotýkam detí a žehnám im veľké požehnanie a požehnanú budúcnosť. No čo si o tom myslíte? Čaká nás tá požehnaná budúcnosť? Ja som veľmi rád, že vidím, že prikyvujete, že áno. Bratia a sestry, naša cesta nevedie dole, ale naša cesta vedie hore. A preto hovorí aj 121. žalm, že svoje oči dvíham hore, lebo odtiaľ prichádza moja pomoc. A moja pomoc je od Hospodina, ktorý učinil nebesia i zem. Aké je to nádherné, že my môžeme vedieť, nech sa čokoľvek v tomto svete deje, je to v náš prospech. Veríte tomu? Je to v náš prospech. To všetko nám otvára cestu k tomu, aby sme raz tam prišli pred tú jeho tvár a tam, keď ho milujeme, keď sa s ním stretneme, jak sme spievali, že tvárou tvár ho budeme vidieť, a to nie len, ja nechcem len tváru tvár ho vidieť. Ja chcem, aby sa naplnila tá hĺbšia zvesť, tá hĺbšia vec, aby som raz úplne s ním splynul. Lebo Pavel apoštol hovorí o tom, že keď on sa zjaví,
tak my budeme taký istý ako on. Viete, že to hovorí písmo. A keď mu všetko bude podrobené, všetko bude podrobené pod jeho vládu, tak Boh zotrie z našich očí všetky slzy, na drevné veci ani nespomenieme a pred nami bude sláva, haleluja, na večné veky. Ale nemyslíme len na tie nebeské veci, ktoré potom sa budú diať, ale vezme, že už teraz sme účastníkmi týchto všetkých zaslúbení. Pavel apoštol pred 2000 rokmi takmer, on hovoril, už sme posadení v Kristu. Nie sme degradovaní, nie sme šlapaní v Kristu. Kristu nie sme proste zbavení nejakej svojprávnosti na tomto svete. Kristu sme posadení s ním v nebeských oblastiach. A to je tá nádhera. Proste my môžeme žiť prosperujúci život, aj keď všetko ide dole, my ideme hore. To je naša nádej, to je naša viera. A ja vás chcem povzbudiť, bratia a sestry, aj vy milovaní, ktorí budete toto kázanie počúvať, aby ste zmenili svoj pohľad. Proste Pán Ježiš je alfou i omegou. Počiatkom i koncom. Mnohí ľudia vždy hľadajú a zhľadajú len ku koncu. Viete, ale my máme ešte tu nové začiatky. Nové začiatky. Včera som bol, teda prevčerom večer sme boli s manželkou na jednom mieste v Čechách, kde sme zvestovali evanjelium a sedela taká skupinka ľudí a naraz Duch Svätý mi hovorí, povedz im toto. A hovorím, počujem jemný, tichý dážď. A to ten dážď je dážď Božieho prebudenia medzi vami. To sú začiatky. Ja som neprišiel medzi tým, že viete, už je všetkému koniec, zbalte kufre a proste ideme neviem kam a bežíme neviem kde. Nie. Prichádza dážď a prichádzajú nové začiatky. Boží človek sa musí takto dívať. Aj keby všetky veci ukazovali, že veci idú dole, ale naše veci idú hore. Čím viac ide dole tento svet, tak tým viac sa zjavuje to, že kto sme v Kristu Ježišovi. A asi o 3 hodiny neskôr celá tá skupinka ľudí patrila Pánu Ježišovi. Toto neboli slova, len slova, reči. To bolo zjavenie. A oni, keď som im to hovoril, oni sa na mňa dívali, že čo tento nám tu rozpráva o akom daždi prebudenia. A nechápali to. A o 3 hodiny už oni chválili Boha. A boli to takí nádherní mladí mužovia, ktorí bez akého tlaku, bez akého posotenia jednoducho otvárali svoje srdcia a oddávali svoje životy Pánu Ježišovi. A hovorím, pozor chlapci, pozor moji milovaní bratia, toto nie je koniec, toto nie je vrchol, toto je začiatok. Blahoslavení tí, ktorí zvestujú nové začiatky. Blahoslavení sú tí, ktorých oči môžu byť pozdvihnuté hore. Bratia a sestry, aj vy, ktorým zdobia už šediny hlavu, vy, ktorí cítite, že vaša sila ubúda, aj pre vás má Boh pripravené nové veci. Sú mnohí starší bratia a sestry, ktorí hovoria, páne, zober si ma. No na čo som ja na tomto svete ešte? Zober si ma k sebe. A chceš vedieť, čo Pán Boh ti odpovedá na túto vec. Mám ešte pre teba poslanie. Ja hľadám modlitebníkov. Nehľadám tých, ktorí sa sťažujú. Nehľadám tých, ktorí hovoria, tu ma boli, tam ma boli, ale prestaň mysleť na seba a mysli na tých, ktorí nie sú zachránení. Maj vo svojom srdci túžbu potom, aby tvoja rodina bola spasená,
aby tvoje okolie bolo spasené, aby tvoje mesto bolo spasené, aby bola spasená tvoja krajina, aby tvoja Európa bola spasená a aby bol spasený tento svet. Viete ešte, aké veľké úkoly máme? Naša cesta nevedie k záveru. Naša cesta vedie hore. Potešujte. Potešujte, môj ľud. Viete, veľakrát som taký smutný z toho, že vidím, že aj tí, ktorí s láskou a s nadšením kedysi zvestovali evanjelium, aj ich pohľady klesajú dole. Nie, ja mám s vami plány, tak hovorí Pán. A keď si myslíš, že už nemáš síl, ešte stále ťa potrebujem. Je potrebné, aby sa ten kalich modlitieb naplňal. A tie prosby, viete, keď budú naplnené, keď ten kalich, tak je napísané v zjavení Jánovom, že anjel vzal ten kalich a vylial to na tú zem. To, čo ty budeš prosiť, to, čo ty budeš volať, o čo budeš mať srdce, to bude všetko v tom kalichu. Tam to nebude, že toto bereme, toto nie, to bude vyliate. To bude vyliate. Čo bude vyliate na túto zem? Milosť a láska a záujem o spasenie hynúcich ľudí, alebo záujem o koniec. To tam bude. A anjel to vyleje. Pýtam sa ťa, brat môj, sestra moja. Máme tu krásnych mladých ľudí. Ja som veľmi šťastný. Máme tu aj deti. Aká je tá naša perspektíva? Ukážme, my starší, bratia a sestry, my, ktorí sme zrelí života, ukážme tým mladým, že ten život je hodno žiť. Je to tak, sestra moja? Keď oni budú vidieť, že ako my beznádejne sa dívame, ako my neustále zmetáme ku koncu, nebudú môcť mať príklad nových začiatkov. Náš Boh je Bohom nových začiatkov. A niekto by povedal, tento Barko si sa celkom nejak pomietol. Však proste už všetko speje tam. Speje to v hlavách tých ľudí tam. Ale čo hovorí Pán Ježiš? Hovorí, nebesia a zem pominú, ale moje slova nepominú. A čo hovorí on? Aj hľa činím všetko nové. Tak. A teraz potešte ten môj ľud. Potešte a povedzte, to, čo je znížené, nech je vyplnené. Tie vysoké vrchy, nech sa znížia. A ja vám to vysvetlím, čo myslí Pán. Kto je v depresiách, kto je v tých hlbinách, treba odstrániť tie depresie, doplniť. A viete, čím sa doplní? Božím slovom. Vie Božie slovo potešiť tvoju dušu? Vie ti Božie slovo dať nádej? Vie Božie slovo vliať vieru do tvojho srdca? No prečo sa trápiš s depresiami? Prečo sa trápiš beznádejnosťou? Keď tvoj Boh je Bohom nádeje, keď je tvoj Boh je ten, ktorý vie naplniť, nielen naplniť, preplniť vie tvoje očakávanie. A keď si preplnený týmto, tak to, čo je v tvojom srdci, dávaš. A to sú tie depresie. To je ten pohľad temný, ten pohľad, kde človek padne do nejakej takej nížiny, do takej doliny, alebo do takej jamy. Toto treba vyplniť. A hovorí, nech to, čo je tie hĺbky, tie nížiny, nech sú vyvýšené. A to, čo je vysoké, nech sa zníži. A urovnajte cestu, pripravte cestu. No komu? Prichádza ľud. Ja verím, že Pán Ježiš ešte dá veľké prebudenie a budete ho mať aj vy tu v Čechách. Ja som o tom presvedčený. A aj tam, kde sme boli so Zuzkou, tak sme im povedali, ak budete trvať v láske, ak nebudete sa motať okolo seba a nebudete sebecentrický, ale budete kristocentrický, a Kristus nie preto nás povolal, aby sme sa točili okolo seba ako ringišpil, ale aby sme boli
tej zachraňujúcej láske, aby tá naša sústredenosť nášho myslenia, aby bola všetka na to, ako ľudí zachrániť, ako ľudí spasiť. Ale keď budeme sa dívať dole, tak nebudeme ho z nikoho zachrániť. Keď budeme sebacentrickí, keď budeme na seba koncentrovať, na svoje bolesti, na svoje veci, ktoré nie sú naplnené, budeme v depresiách, budeme v hĺbkach. Plesaj pred. Pavel hovorí, už si posadený. Prečo nechváliš Boha? Si v nebesiach. To, že chodíš tu na zemi, ale už si Kristus, Kristu v ňom, keď si v ňom, už si posadený tam. Haleluja! Tvoja cesta nejde dole do beznádejnosti. Tvoja cesta nevedie do tmy, ale tvoja cesta vedie do svetla, do nádeje. A nemyslí len na seba. Ešte sú to stovky a tisíce, ktorým Bohu ešte oveľa hĺbšie ležia na srdci ako tebe. Viete, odkiaľ to viem? No skrze Jonáša. Jonáš bol jeho služobník, je to tak? Posiela ho na záchranu Ninive a potom, keď sa nenaplní to, čo on tam zvestoval, tak jednoducho on ako keby padol do depresie a on nemyslel, on nepochopil, že nie litera, ale ten duch oživuje. Že nie je to proste tá litera zákona, nie je to tá litera, ale ten duch spôsobuje tú milosť. A potom hovorí proste, prečo je tvoja tvár nahnevaná? A ešte Jonáš, aj som nahnevaný, aj taký budem. Lebo sa nenaplnilo jeho slovo. Bratia a sestry, nech sa moje slovo nenaplní, ale nech sa naplní jeho slovo. Halleluja. A viete, čo je jeho túžba? No ako by som mohol zatratiť toľký ľud, toľký národ? A ako by som nechal ešte aj tie hoviatka? Viete, to je zvláštne, že Pán Boh chce ukázať, ja milujem aj teba, ale milujem aj tie tvoje hovedá, aj tie tvoje zvieratka, ktoré ty máš. Mne na tom záleží. A teraz porovnajte to srdce Jonášove a porovnajte to srdce Hospodinove. Pán mal bremeno v jeho srdci, Pánovom srdci bolo bremeno ešte aj tých zvieratek, ešte aj tých hoviat mnohých. A Jonáš, nenaplnilo sa moje slovo. Nie, naše slova sú dôležité. Jeho slovo bude stáť na veky. Moja duša ho miluje. Moja duša chváli ho. Radujem sa toho, že nie moje slova, nie moje vízie, nie moje prehlásenia. A sami ste boli svedkami, že aj včera som činil pokánie pred tými, ktorí mi hovorili, až si hovoril toto. Áno, prešlapol som, predbehol som Pána. A ja vás prosím, odpustite mi to. Vy ste toho svedkami. Nie moje slovo, nie moje predstavy, ale jeho. Ako môžeme takto zmeniť svoje myslenie? Tak, že jednoducho nebudeme vrabčekmi, ale budeme orlami. Viete, vrabčeky sa vyznačujú neustálým strachom. Videli ste už takého vrabca sa pohybovať? Neustále. Urobí 3-4 skoky. Prepáčte, že mám tu vrabca, proste predstavím, ale toto je život vrabca. V neustálom strachu, neustálej neistote, neustálom... Proste, neviem, čo sa pozerá, či sa na ňu zvalí oblaha, alebo či proste... Ale jednoducho, v tomto žije vrabček. A Pán Ježiš hovorí, ešte aj o tej vrabce sa ja star, nebeský Otec stará. A hovorí, ale vy ste orla. Orlovia, vy nie ste vrabce a ste dražší ako tí vrabčekovia a Boh ešte aj o ne sa stará. Vy ste orli a viete, aký je rozdiel medzi vrabčekom a orlom?
vrabezu. Sem štrngne, tam brnkne a my máme štrng brnk do trňa a tie vrabce z toho trňa štrng brnk do trňa však a lietajú a myslia si, že to je zmysel. Proste zas som preletel z toho kríka do druhého kríka a tak ďalej a Pán Ježiš, on bol tým nádherným orlom. On nám ukázal tú silu Božiu. A on hovoril, že tam, kde je telo, tam sa shromažďujú orly. Božie slovo Izajáš hovorí, tí, ktorí očakávajú na Pána, tí, ktorí majú pohľad na Neho, tí, ktorí majú dúfanie v Neho, tak sa znášajú nie ako vrabce, ustráchané, ale ako orly. Bratia a sestry, vidíte, čo sa deje v tomto svete? To je výzva. To je veľká výzva pre Boží ľud. To je veľká výzva pre kresťanov. Nie, aby sme balili kufre. Nie, aby sme házali náhradie do kúta. Ale aby sme sa vystrojili do žatvy, aby sme išli a zachraňovali. A to je tá láska Božia, vyliata skrze Ducha Svätého v našich srdciach. Amen. Prečo balíme kufre? Prečo preletujeme už len ako vrabce z trňa do trňa? Tí, ktorí očakávajú na Hospodina, tí sa budú znášať ako orly. Viete, ale keď vidíte lietieť vrabčeka, tak on proste to je vlastná sila, to vo vlastnej sile sa vznáša ten vrabček. Ale orol, keď prídu vetri, keď nie sú vetri, on má čas. On sedí na skale, odpočíva na tejto skale a jednoducho čaká. Čaká na svoj čas. A vtedy, keď vrabčeky zacítia vietor, že to fúka sem a tam, tak sa oni ukryjú, ustráchaní sú, ani ich nenájdete. A orol tak vyskúša, no ešte to slabé, potrebujem niečo silnejšie, protivenstvo. Silnejšie ťažkosti. Brat môj milovaný, brat kolego, potrebujeme väčšie tlaky, väčšie sily, protisily. A tie práve tie protisily, brat Jindra, tie nás dvíhajú hore. Ty keby si nemal protisily, tak by si jednal ako vrabec. A ktorýkoľvek z nás, aj ja, my potrebujeme. My musíme pochopiť, že orol ináč funguje. Ale on, keď už prichádza tá sila toho prúdu, tak on vyštartuje z tejto skaly. To je jeho východzia pozícia. Tvoja východzia pozícia, tvoj pohľad na svet, ten pohľad na všetko to, čo sa deje na tomto svete, tak tá východzia pozícia z teba je zo skaly. A to je z Krista Ježiša. Bez Pána Ježiša proste vrabec by nikdy tam neurobil hniezdo svoje, kde robí svoje hniezda orol. A potom vystretie svoje krídla. Jak vyskočí na tej skale a ide v ústrety tomu protivenstvu, tak jednoducho ho to dvíha. A manévruje tými krídlami. A točí a vynáša ho do výšky a pozerá a jednoducho z Božej perspektívy vidí všetko. A ty potrebuješ tak vidieť veci, ako vidí Pán. Ty nie z pozícia vrabčeka, nie z pozícia toho kríčka alebo tamtoho kríčka, takej sociálnej istoty alebo takej nejakej ľudskej istoty potrebuješ vidieť veci. Ty potrebuješ vidieť veci z Božieho pohľadu. Zaujíma ti vôbec, ako sa Boh na to všetko díva? A prečo hovoríš, že moja vec je skrytá pred Hospodinom? Pán Boh sa o mňa nestará. Áno, tebe Pán Boh dal, ty máš to, máš rodinu, máš ženu, máš deti, máš všetko. No ale ja nemám nič. Nič nemáš. Ty máš Pána.
A keď nemáš to, čo mám ja, možno, že Boh má pre tebe iné poslanie. A ty musíš nájsť to poslanie, ktoré Boh práve pre teba, špeciálne pre teba pripravil. Ja viem, že ty by si chcel proste šablonový težiť. Brat Barkovci tak, alebo brat kazateľ tak, tak a ja, a tvoja situácia je iná. Tvoje puzzle je úplne iné. Jednoducho, ty z mojich puzzle nepostavíš svoj život. To je originál, to sú originálne diely pre môj život. A ja musím tak sa dívať na Pána, aby som niečo tam v tých puzzlech nepostavil hore nohami. Aby to nebolo na moju hanbu a na to, aby celý svet videl, ako bláznivo človek rozmýšľa, ale aby to bolo na slávu môjho Boha, na slávu nášho Pána Ježiša Krista. Prečo potom hovoríš, že moja vec prechádza pred tebou? Iným, Pane, žehnáš a mne nepožehnáš. Iným odpovedáš na modlitby a mne neodpovedáš. Viete, ako som zápasil v mojom živote za to, aby som dostal tú milosť, že Boh odpovedá na moje modlitby. Ja keď som čítal Biblii, čítal som o tých troch mužov, o Danielovi, o Jobovi a o Noáchovi. A Božie slovo hovorí, že na týchto troch mužov by som hľadel v modlitbe. Tak ja som vtedy som povedal, Pane, ja začnem študovať týchto mužov. Ja začnem študovať týchto ľudí. Bol taký istý človek ako ty a ja. Žil s tými istými očakávaniami, s tými istými túžbami, s tými istým proste v podobných podmienkach. Samozrejme, nie v tej kultúre, ale myslím na to, že takisto potreboval ráno vstať, umyť sa, najesť sa a išiel do svojej práce. Proste ten kolobeh života, ten stále je ten istý, ten princíp toho všetkého. Taký istý bol človek ako my. Mnohí boží mužovia, keď nezoberiem len týchto troch, oni každý jeden tak ráno vstával, tak ráno sa umýval, tak ráno proste vyštartoval do toho dňa a v nádeji, v modlitbe, ako aj ty. Nebol z iného mesa. Nebol nejaký milší Bohu ako ty. Ale viete, čím sa stala milá jeho modlitba? Že on hľadal tvár Pánu. Že oni hľadali tvár Božiu. Že to, čo Boh dáva do ich života, im bolo vzácnejšie, čo oni môžu z toho života ukoristiť. A pozrite sa, ľudia koristia. Oni proste majú taký zisk, ešte majú, príde im ponuka ešte väčších ziskov a ešte väčších možností. Dobre, to je ich myslenie. Ale my musíme mysleť podľa Krista. A viete, čo je myslenie podľa Krista? Záchrana hynúcich duší. To je to najväčšie poslanie Božieho dieťaťa. To je to najväčšie poslanie, milí mladí ľudia, ktorí tu sedíte, ktorí tu ste, ale aj vy, ktorí sledujete tento program a toto kázanie. Najväčší program, najväčšie poslanie, ktoré máme, je to iďte a zvestujte. Iďte. Chodiacich kresťanov. Nielen sediacich. Ja vnímam, že je potrebné obecenstvo, potrebné je prichádzať do zboru, do cirkvi. Ale viete, prečo je tam potrebné? Lebo to je benzínová pumpa. To je tankštelle. Tam treba naplniť proste tú nádrž. A odtiaľ to ideme? Účel nie je nášho kresťanstva, aby sme pol života strávili proste na tankovacej stanici alebo na benzínke, ale aby sme, keď naplníme, aby sme povedali ďakujem, dovidenia, zasa o nejaký čas tu uvidíme, možno o týždeň, možno v stredu, pondelí. A znovu dotankujeme a ideme. Ten účel je, prečo natankujeme, prečo sa naplníme.
A to je záchrana ľudských duší. Tak je to nádherné, keď môžeme vidieť, ako Pán Boh koná. Neviem, či som vám to tu už hovoril, možno z internetu ste to už počuli, ale dostal som sa do nemocnice a niekedy to aj ja preženiem. A viete, nie vždycky je to preto, že som múdry, ale preto, že som málo múdry a neposluchnem moju Zuzku, keď mi už hovorí, že tatínko, už uber, už si proste mal by si odpočinúť a ja myslím, že zachránim celý svet a potom, keď sa mi rúti a proste začínajú sa mi pohybovať veci a hovorím, už som to prehnal, pane. No ale niekedy je potreba nájsť tú lekárskú pomoc. A tak som sa tak dostal do nemocnici a tam bol istý človek a ja som myslel, že toho človeka poznám, že to, ten človek mi je už dávno známy a hovorím, rozprával som s ním, hovoril som s ním ako starým známym a on bol prekvapený, že čo tento človek tak so mnou hovorí, ako keby sme sa stále poznali. A problém nastal až vtedy, keď som prechádzal popri jeho izbe tam v nemocnici a on tam ležal aj so svojimi ešte ďalšími dvomi kamarátmi. Ležali každý na tej svojej posteli a jak som prechádzal, hovorí, počúvajte, odkiaľ ste vy? Hovorím, odkiaľ som ja? Ja hovorím, však sa poznáme, ty vieš, odkiaľ som? Alebo nie je to ten človek? A vtedy som zistil, že to nie je vôbec ten človek, na ktorého som myslel. Viete, to sú niekedy životné trápasy, ktorý sa ukáže naša bieda, naša nedokonalosť. A ja som, viete, tak zahambený hovorí, no ja pochádzam z Nesvad a on hovorí, no my všetci traja sme z Nesvad a my ani jeden vás, a to z toho vyplývalo, že oni sa už museli o mne rozprávať, že tu je nejaký podivný človek, ktorý takto so mnou rozpráva, a ty poznáš ma? Nie, nikto. A ešte ja im poviem, že som z ich rodnej dediny. No tak to ich už šoklo a hovorí, my sme všetci traja z tých Nesvad a my vás nepoznáme, my nevieme, kto ste. A hovorím, no áno, vy ma nemôžete poznať, pretože ja chodím po celom svete a stále som preč. A oni hovorí, no a na čo chodíte po tom svete? No ja som neviem, viete, aký je Boh úžasný, že vy nemanipulujete, to nie je vaša tvorba. Vy jednoducho len idete prosto pred seba, ako tí, ktorí, keď tie múry Jerichá, keď sa zvalili, tam je napísané, každý išiel prosto pred seba. A toto je vlastne víťazný život, keď ty ideš prosto pred seba v mene Pánovo, na slovo Pánovo a každý ten krok je potvrdzovaný, že je to vedenie Ducha Svätého. A tak hovorím, nemôžete ma poznať, lebo chodím po celom. A prečo? Na čo? No preto chodíme, preto chodím, lebo nesiem dobrú zvesť a tá moja služba nie je v tom, že kážem Božie slovo, ale pomáham ľuďom k novému životu v Kristu Ježišovi. A jeden z tých mužov, ktorý sa dovtedy ani neozval, jednoducho ako tam ležil, no ja to poznám. Mám jedného kamaráda, ktorému úplne vymenili rozum. Predstavte si, on odišiel do Komárna k nejakému barkocimu a vrátil sa odtiaľ a on úplne ako keby mu vymenili mozog. A hovorím, a čo, zle sa stalo, alebo čo? A oni hovoria, nie, že to nemôžeme to pochopiť. My sme spolu drogovali, my sme robili všelijaké vylomeniny, proste a tak ďalej. No a teraz je to úplne iný človek. A ja, jak tam stojím, hovorím, no chcem vám jednu vec povedať. Ten barkovci, to som ja. No viete, oni boli tak vyľakaní. Oni boli takom šoku, že ani jeden sa neozval. A potom som sa obrátil k tomu človeku, ktorý povedal, že môjmu kamarátu vymenili rozum. A hovorím, a aj ty sa obráť k Pánu Ježišovi. A to nie zajtra, dnes. Lebo ak dnes to neurobíš,
už potom to nikdy neurobíš a tvoj život pôjde do veľmi temných vecí. A on hovorí na to, ale ja mám veľké bolesti. Hovorím, chceš, aby som sa za teba modlil? Chcem. Pyžamových nohaviciach vytiahnem olej. Viete, ja nepotrebujem olej seba mazať. Chápete? To je to, čo vám z toho chcem povedať. To je tá myšlienka, že keď aj ty si v ťažkostiach, o tebe Boh vie, ale oni potrebujú pomoc. Oni potrebujú potešenie. Oni potrebujú povzbudenie. A ja som v tých pyžamových nohaviciach vytiahol som ten olej okamžite. Nešiel som zháňať a nešiel som proste... Pomazal som ho olejom. Najprv som ten základ jeho viery vypýtal. A keď on vyznal, že áno, verí tomu, tak vtedy som jednoducho ho viedol k pánu Ježišovi a potom som pokarhal som týchto, tú nemoc a to všetko. A tento človek proste naraz bol v tej zóne Božieho spasenia. A to už som nechal na prácu pána Ježiša, že čo bude ďalej. Keď som odišiel som do druhej izby a on okamžite zodvihol telefon a volal tomu kamarádovi, ktorému vymenili rozum. Ty počúvaj, Robert, vieš, koho tu máme v nemocnici? A on hovorí, no koho? No máme toho Barkovci, ho vieš? A on hovorí, no vidíš. A tak teraz odovzdaj svoj život pánu Ježišovi. Lebo ak teraz ho neodovzdáš, už ho nikdy neodovzdáš a tvoj život pôjde veľmi zlým smerom. Presne tie slova, ktoré som ja hovoril, Robert nemohol vedieť. On presne tie slova tou istou vetou zopakoval. O 2 týždne, nebudem hovoriť už teraz detaily, o 2 týždne stál tento mladý človek na brehu Komárňanského Jordána a vyznával svoju vieru v Pána Ježiša. O rok na to, už aj jeho priateľka tam stála, oddali svoj život. A teraz obidvaja milujú Pána Ježiša a nasledujú ho. Mám právo ako človek byť ustarostený o seba. Nie preto som sa dostal do nemocnici, že mi tam bolo tak dobré a išiel som si tam. Viete, pri tom všetkom ja som zabudol, že ja mám problémy. A to boli vážne problémy. Ja keď som išiel proste na potrebu, zo mňa tiekla krv. Niekto by myslel na tú cestu dole. Ale ja som videl, že o mňa sa Boh stará. Ja som sa nemodlil ani za svoje uzdravenie. Boh ma aj tak uzdravil. Vy ste sa za mňa modlili. A mnohí Boží ľud. Ja nepotrebujem, aby som proste na seba koncentroval. Nepotrebujem, aby som ja bol kúpkom sveta, kúpkom dianí a udalosti. To sú ľudia, ktorí nemajú istotu. To sú ľudia, ktorí keď stále chcú byť v centre pozornosti. A preto, lebo nemajú tú istotu. Ale... Ja vidím, že je potrebné, aby naša koncentrácia v každej životnej situácii nebola na nás, na seba, na naše problémy. Lebo viem, že máte problémy. Aj keby ste mysleli si, že čo ty môžeš vedieť. Ja ani nepotrebujem o tom všetkom. Boh o všetkých tvojich problémoch vie. Ale vieš, ak ty nebudeš oslobodený od svojich problémov, nikdy nemôžeš byť nástrojem Božím. A na to, aby niekto bol nástrojom Božím, nemusí zákonite absolvovať nejakú teologickú školu alebo dostať nejaké poverenie od inštitúcií, že toto a toto môžeš robiť. Ak máš obecenstvo so živým Bohom, ak máš to stretnutie, ak máš tú lásku, ak máš to proste to potešenie, ak máš tu ten súcit, až máš tak, ako sme to Filipanom čítali, až máš to dobré vo svojom srdci, tak to užívaj na radosť Pánovu. Ak to nemáš, no tak najprv si to vypýtaj. Jak je to nádherné, že vy,
ktorý by iný povedal, potrebujete potešenie, vy potešujete. Aké je to nádherné, keď vy, ktorí by ste potrebovali uzdravenie, tak vy ponúkate tým ľuďom uzdravenie. Zabudnúť na seba. Ja som tedy nemyslel na to, že zo mňa tečie krv. Ja som nemyslel na to, že proste strácam silu a že som... Ale myslel som na tie drahé duše. A viete, akou je to veľkou spruhou, akou je to veľkou silou, že keď vy pozdvihnete iného, Boh vás pozdvihne. Keď vy ste nástrojom uzdravenia iným, Boh vás uzdraví. Ak vy potešíte zarmútené srdce, Boh vás poteší. Lebo čo budete siať, to budete žať. Robte to, hovorí Pavel apoštol, robte, naplňte moju radosť. A tak hovorí Pán Ježiš, naplň moju radosť. Nemysli na koniec, nemysli na zlé. Áno, je tu veľa chorých, veľa ťažko, proste je veľký chaos. No ale vždycky Boh má svoju antiverziu. Nepokoj, čím sa dá premôcť? Ešte väčším nepokojom? Vojenskou inváziou? Nie. Čím vieme nepokoj premôcť? No pokojom. Čím vieme premôcť nelásku? No láskou. Vždycky je Božie slovo antiverzívne. Naplňte moju radosť. Ja som vám to dal. Ja som vám povedal. Odpustite a bude vám odpustené. Prepustite a budete prepustení. Dávajte dobrou mieru nasypanou a bude vám dané. Klopte, otvorí sa vám. To sú moje zasľúbenia. Naplňte moju radosť. Iďte. Prečo žijete tak? Ako keby toto už bol posledný váš deň. Vy ste posadení a vaša je večnosť. A kedy ja si vás zoberiem k sebe, to nie je vašou starosťou. Vašou starosťou je, aby ste naplnili moju radosť. Aby ste naplnili moje slovo. To je vaša starosť. A ja naplním svoje slovo. Spomínam si, ako jeden človek chcel stať z vozíka invalidného a nemohol. Ráno ho z posteli dokotúľali do invalidného vozíka a večer privolávali si pomoc a z invalidného vozíka ho vysypali do postele. Toto sa dialo deň čo deň. A keď sme tam prišli, aj s mojou manželkou, tak hovoríme mu, a ty vieš prečo ty si v takomto ťažkom stave? A on hovorí, nie, neviem. A viete, niekedy sú veci veľmi tvrdé, čo hovorím. Niektorí to až zavíjajú od bolesti. Ale to je skalpel toho chirurga. A hovorím, preto, lebo s každým máš rozbité vzťahy. Rozbité máš svoje vzťahy so svojimi synmi, rozbité máš svoje vzťahy v cirkvi, rozbité máš svoje vzťahy aj tu so svojou ženou a tam stála jeho žena. A hovorím, preto aj budeš na vozíku, kým z tohoto neučiníš pokánie. Ale ak ty budeš si prosiť odpúštenie, ak sa ponížiš, ak budeš riešiť, ak budeš prosiť o odpustenie a vysporiadaš si svoje vzťahy, tak Boh sa oslaví. A znamenie toho, že Boh ťa postaví z tohoto vozíka, bude to, že budeš opravovať strechu svojho domu. A to nikto nemohol vedieť, len Pán, že strecha jeho domu akurát toho najviac trápilo na tom vozíku. Kto mi tú strechu z mojho domu opraví? Ja som to nemohol vedieť. Ale duch, viete, to Duch Svätý, keď to nie je ľudský produkt, to je produkt Ducha Svätého. A on vtedy, keď mu to povedal, a budeš opravovať strechu svojho domu, on tedy uveril. On zaplesal a hovorí, áno, urobím všetko. Všetko tak urobím. Lebo vedel, že to nebolo ľudské slovo, že to bolo slovo Pána Ježiša k nemu. A on takto zaplesal. Tú radosť, to by som vám prial vidieť.
A ja som potom ho pomazal olejom, vyhlásil som mu slobodu od toho jeho trápenia. A toto som mu povedal. Ty naplň slovo Pána Ježiša a Pán Ježiš naplní svoje slovo pri tebe. Objali sme ho a odchádzali sme s mojou Zuzkou odtiaľ. A jak sme odchádzali, on s tým vozíkom, viete, v tej radosti, tom, proste to, viete, to je to blaho, to proste to, čo Duch Svätý jedine vie dať do toho srdca, tá nádej, vieš, to je už pohľad, nie dole, ale pohľad hore. To je tá milosť Božia, ktorá spoluúčinkuje. A on jednoducho išiel za nami a chcel nás vyprevadiť z toho domu. Jeho manželka nás vyprevádzala, ale hovorí, to nestačí a ja im musím. Toto sú Boží ľudia, toto doniesli mi Božiu zväz. Ja musím ich vyprevadiť. Došiel k prahu a skúšal a viete, ako proste mu to tam prešmikovalo, trošku mal vyšší ten prach na tom. Tak vyskočil z toho vozíka, potiahol ten vozík. A naraz zistil, že nemusí si sadnúť naspäť. Ono, viete, Pán Boh má zmysel pre humor. Ale viete, čo je ten pohľad hore? Viete, čo priniesol ten pohľad hore? Toto. Že ten človek stál. A to je tá viera. To je tá nádej. Toto nádej a toto vierou ťa chce naplniť tvoj Pán. Nepozeraj sa dole. Tvoja cesta nejde ku koncu. Tvoja cesta začína. Ak tomu uveríš, blahoslavený si. Ak nie, skutočne tvoja cesta končí. Potešte, môj ľud. Len potešený človek môže potešovať iných. Len uzdravený človek môže uzdravovať iných. Len človek, ktorý bol uzdravený z beznádejnosti, môže rozdávať nádej. Príjmi jeho uzdravenie. Príjmi jeho dotyk. Sestra moja, brat môj. Príjmite. Nepozeraj sa do... Nevidíš všetko čiernymi okuliarmi. Nevidíš všetko, že už. Nie. Boh má ešte svoje poslanie. Na to, aby si sa choval ako orol v tomto svete, ja viem, že sú veľké výchre, ale to je tvoj čas. Ak nie si vrabec, ak si vrabec, tak si stiahnutý niekde do diery, niekde do kríka, niekde si stiahnutý. Ak si orol, to je tvoja príležitosť. Ak si orlom, a hovorí, tí sú orlovia, tí moji sú orlovia, ktorí na mňa očakávajú, ktorí na mňa myslia, ktorých centra ich myslenie, centra ich očakávania života nie sú tie telesné veci, ale ktorých som ja, hovorí Pán. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina, tí budú sa znášať ako orly. A ja vám v tejto temnej situácii tohto sveta, tých všetkých udalostí tohto sveta, čo sa deje, ja vám zvestujem, že buďte orlami. To je váš čas, to je náš čas. Svoje hniezdo založme pevne na skale. Svoju istotu, mojou istotou nie sú bombardéry zo západu. Mojou istotou nie sú stíhačky z východu. Mojou istotou je Ježiš Kristus. On je tou skalou mojho života a z neho sa púšťam a k nemu sa vraciam a na ňom spočíva môj život a hniezdo mojho života. Istota mojho života je na ňom, na jeho slove. Aleluja. Potešujem vás. Ja vás potešujem, brat môj. Potešujem ťa. Viem, že potrebuješ potešenie. Neboj sa. Sestra moja, nebojte sa. To je náš čas, nádherný čas. Libuška, uč sa na gitare. Uč sa aj na ďalších nástrojoch. Spievaj, chvál Pána, to je tvoj čas. Do nádherného času si sa narodila. Aj ty, sestrička. To je váš čas. Predstavte si, ak nebudeme týmto pohľadom sa dívať, naše deti budú depresia.
nebudú vidieť zmysel života, nebudú vidieť zmysel budúcich dní. A Pán Ježiš chce. A on hovorí, že v čas jeho príchodu budú sa ženiť, budú pracovať, bude to. To nie je ako výčitka. Hovorí o tom, že bude ten život normálne prebiehať. Nehovorí tam o žiadnych vylomeninách. Ale hovorí o normálnych veciach života. Bude tiež ten život. A potom naraz príde koniec. A keď budete vidieť, budete počuť možno ten zvuk tej trúby. No tak čo? Už nebežte, nechoďte, neriešte nič. Už len zodvihnite svoje hlavy. Lebo prišlo vaše vykúpenie. Prišiel ten posledný deň. A tí, ktorí zosnul, proste nepredbehneme tých, ktorí zosnuli. A bude skriesenie. A bude vytrženie. To a skriesi mi posledný deň. Ale ešte tu nie je posledný deň. A preto máš veľa práce. Ešte máš veľa zodpovedností. Ešte máš veľa priateľov. Nelutuj ten čas. Iste ste počuli o denníku jedného, neviem, ako sa volal ten človek, ktorý je taký záznam historický z čase tej nemeckej okupácie, keď on všetko svoje imanie, všetko, čo mal, jednoducho dal, aby vykúpil tých Židov, aby ich zachránil, aby nemuseli ísť do tých koncentračných táborov. Určite viete, Schindler sa volal, vedel som, že tak nejak, ale nechcel som skomoliť jeho. A je napísané zoznam Schindlerov, je známy tento výrok. Viete, čo tento človek robil? Všetko to, čo mal. Všetko položil do záchrany tých svojich bratov, židovských bratov. A to bol človek, neviem do akej miery, proste ako s tým Pánom Ježiš. Ja som to nemal možnosť skúmať, ale tá láska spôsobila to, že všetko, čo získal, všetko, čo mal a čo získal, všetko vložil do tej záchrany tých svojich bratov. Bratia a sestry, my máme oveľa viac, ako mal ten Schindler. A môžeme takisto zachraňovať svojich bratov. Ak je nejaké porozumenie, to činite. Ak je nejaká láska, tou láskou sa milujte. Ak je niečo, čo môže byť na čest a slávu Božiu, to robte. Nezabudnite. Nemôžete vypadnúť z deja. Vy nemôžete si povedať, už to nemá nič zmysel a tak ďalej. To je náš čas. Viete, čo je mojou najväčšou túžbou? Aby keď budem zomierať, ešte aby mi Pán Ježiš ešte postavil človeka vedľa mňa, aby som mu prvnež odídem mohol povedať, Pán Ježiš ťa miluje, Pán Ježiš ti odpúšťa tvoje hriechy a stretneme sa v nebi. To je moja túžba. Vy si myslíte, že by niekto bol taký hlúpy, že jednoducho nedokázal by získavať hodnoty a peniaze tohoto sveta. Ale vo mne prúdi židovská krv. A ja viem, ako by sa dalo točiť peniaze. A ja viem, ako by sa dalo bohatnúť na tomto svete. A viete, čo som urobil? Ako Schindler. Čo ešte má? Ak mám ešte trošku sily, tak tú trošku sily investujem, ak môžem jednu dušu zachrániť. Robte to. Ak je niečo také, ak nie ešte to potešenie, tak to robte, naplňte moju radosť. A potom prídem. A potom vás odmením. Viete, niektorým ľuďom tlieskajú ľudia. Niektorých ľudí chváli človek. Ale tá chvála Pánova, to je to niečo najkrajšie. Ja som bol u jedného misijného, proste vysoko postaveného človeka z jednej cirkvi. A
posadil ma svojej kancelárii a chcel, aby som s ním mal takú komunikáciu. A vidím na stene vysoké uznanie a vyznamenanie pre tohoto, a to nebudem hovoriť meno, už ani nie medzi živými ten človek, za zásluhy na misijnej práci. Viete, keď ja som videl, že on proste niečo dosiahol tam v tej misii, hovorím, brat môj, tak ma zaujal ten nápis tam na tej stene a tam je tvoje meno a tam je, že proste ako si ctia tvoju misijnú prácu. Prosím ťa, porozprávaj mi niečo, porozprávaj mi o tej misii. To neber vážne, prosím ťa, to niekomu museli predsa dať, lebo sme predsa cirkev. No dobre, hovorím, ale si nerobil misijnú. Ani nie, to je pre niekoho iné. Má chválu u ľudí. Môžeš mať diplom, môžeš mať certifikát, môžeš mať niečo, kde ťa ľudia uznávajú. Ale ak ťa neuzná tvoj pán, tak ti je to k ničomu. A možno, že ani na to ti nebude dobrý ten papier, na čo to iní používajú. Ty poď k pánovi. Poď k pánu Ježišovi a miluj ho. Ja ho milujem. A ja kde pôjdem? Ak pôjdem do električky, ja chcem vidieť, že či práve nemá niekoho pán tam pripravený. Ak pôjdem na ulicu, ja budem hľadieť, či nie je tam pripravený človek, ktorý má byť spasený. A tak toto robím. Tak toto praktizujem. Neraz ma čaká moja manželka. A kde si bol? No, stretol som. No, to som si mohla mysleť. A musím stále korigovať medzi tou zodpovednosťou za rodinu a za potreby rodiny a neustále balancujem a korigujem za tú potrebu záchrany tých ľudí. Ale ja nechcem o sebe vám rozprávať. Ja vám len chcem povedať, ako to ja prežívam, ako to ja praktizujem. Moja cesta vedie hore, ale keď hovoríme o ceste, musím dať preč všetky tie depresie. Viete, koľko všelijakých kopnutí prežívam? To keby niektorý prežil také opovrženia, také hrozné, až hrozné výroky, ktoré na mňa povedia ľudia, tak by padol do depresie. Padol by do depresie. A pán predsa nechce, aby sme mali na tých cestách výmole. Pán nechce, aby sme mali jamy na tých cestách. Vyplňte tieto jamy, vyplňte tieto doliny. A to, čo je vysoké, nech je rovinou. A tie hĺbky, nemá čo hľadať depresia v tvojom živote. Tak to hovorí pán Ježiš. Tvoja depresia, pretože mi nedôveruješ, mi robí smútok a bolesť. Ty poď, uver môjmu slovu. Mám peknú nádej a dobrú nádej. Tvoja cesta vedie hore, len vyrovnaj to, čo je vysoké, daj to dole a to, čo je v depresii, to vyplň. Urovnaj cestu pánovi, urovnaj tú hradsku, lebo ľudský život je ako tráva. Dnes sme tu, dnes sme pekní a mladí a príde čas, keď už zvedneme a jednoducho už budú pokračovať tí druhí. Bude tam tráva, ale už nie ja, tam bude niekto iný. Taký je ľudský život. Pán dáva nám ale milosť, aby sme tento čas využili na slávu Božiu. Naša cesta vedie hore. Zapamätáte si, bratia a sestry, drahí priatelia, že naša cesta musí byť zbavená depresií a pýchy. Má byť vyrovnaná. To, čo je dolinou, nech je rovinou. To, čo je vrchom, nech je vyrovnaná cesta. A zjaví sa sláva Hospodinova. Zjaví sa tá Božia sláva. Keď nebudeš depresný, keď iní budú plakať, iní budú sa trápiť, iní sa budú strachovať, iní budú poskakovať z jednej strany na druhé a budú sa chovať ako predesené vrabce. A ty budeš z Božej perspektívy vedieť, že toto je tvoj čas, nádherný čas. Veľmi veľa ľudí práve cez túto pandémiu
som mohol priviesť k Pánu Ježišovi. A nie preto, že som ja chcel, ale preto, že Boh chcel. Otvorím dvere, poviem vám nedávno, pred týždňom, ale dva týždne sa to stalo. Otvorím dvere, vyjdem von pred dom a stoja tam dve dievčatá. A hovorím, hľadáte niekoho? No, práve vás. Hovorím, prosím. A vonku na ulici. V čom vám môžem poslúžiť? A hovorí, aj teraz nás skoro zabil diabol. Moja sestra je pak poviazaná tým démonom okultizmu. Duch smrti ju prenasleduje. Jak sme išli znovu, ak Božia milosť nás neochráni, tak sme vlastne už ani nedojdeme sem. Boli by sme vo smrti. A hovorím im, dcérenka, bolo to také 28-ročné dievča asi, alebo tak nejak. A hovorím, dcérenka, bola si niekde prekročila si prach okultizmu. A ona hovorí, bola som v rôznych kalných vodách diablových. A hovorím, a zo srdca to ľutuješ. A hovorím, ona hovorí, zo srdca to ľutuješ. A tam na ulici som sa jej opýtal. A hovorím, a chceš odobrať od Satana tie práva, a chceš všetko to odovzdať Pánu Ježišovi, aby on mal jediné právo na teba. Áno, chcem to urobiť. Tak mene Ježiša Krista. Pýtam sa ťa, ľutuješ všetky svoje hriechy? Chceš byť oslobodená od tých generačných kliadieb a zlorečení? Chceš byť oslobodená z nárokov a práv z moci Satanovej? Na všetko povedala áno. Tak poď. Opakuj po mne modlitbu. Drahý Pane Ježišu, otváram ti svoje srdce. Vstúp do mojho... A to ešte všetko sa len dialo na ulici. Otváram ti svoje srdce. Vstúp do mojho srdca. Činí ťa Pánom i Kráľom i Bohom mojho života. A už bolo vidieť, že už sa mení situácia. A prišla radosť, keď sme sa domodlili, tak to boli chváliace duše. A hovorím, už teraz môžeš ísť, neboj sa, nič sa ti nestane, už diabol nemá právo. Nemá právo, lebo Boh ťa chráni. Lebo Boh má zvrchovanú starosť o teba. A ja som to mnohokrát zažil. Viete, idete veľkou rýchlosťou a naraz v tej rýchlosti vidíte, že slnka sa rozhodla prejsť cez cestu. A vedel som, že to katastrofálna zrážka. A som povedal, Pane, som v tvojej ochrane. Viete, čo urobila tá slnka? Uprostred cesty, pred čiarou, neprekročila tú čiaru. Kľakla na kolená a na kolená prečkala, kým som prešiel. Ja som to ešte nepočul, že také niečo môže... A viete prečo? Nie predo mnou klakla. Pred Božím anielom. Boží aniel sa postavil pred ňu. A ona si klakla na... A nebolo to, že spadla, šmykla sa, alebo čo. Nie, na kolenách prečkala a v zadnom spätnom zrkadle som videl, ako stála z kolien a pekne pokračuje v ceste. To je Božia starostlivosť. Tak ťa Boh miluje. Tak má nádherné plány s tebou. A dá ti to zažiť. Dá ti to vidieť, že si drahý v jeho očiach. Áno, aj si drahý v mojich očiach, tak hovorí Pán. Lebo ťa večnou láskou milujem. Nikdy sa ťa nevzdám. Aj keby matka vzdala sa svojho dieťaťa. Aj keby matka povedala, ty nie si moje dieťa. Ja sa ťa nikdy nevzdám. Draho cenou som ťa kúpil. A to nie zlatom ani striebrom, ale som ťa kúpil svojim životom. Môj si ty. Ja som ťa splodil, tak hovorí tvoj Boh, ktorý ťa aj miluje tou večnou láskou. Prečo sa chveješ? Prečo hovoríš, že moja cesta prechádza popri tebe, Jakobe? Či nevieš, že Boh panuje? Či nevieš? Ale tí, ktorí očakávajú na Pána, oni sa budú znášať každého času. Budú na moju slávu. Budú svoje hniezda ukladať na skale. A nie na takých miestach, kde sa to všetko zrúti,
a zrúti sa im to na hlavu. Poď ku mne. Ja ťa milujem. Tak hovorí Pán Ježiš. Amen. Skloníme svoje hlavy v modlitbe. Tak sa raduje naše srdce. Tak plesá naša duša v Tebe, Bohu nášho spasenia. Ďakujeme Ti za tento nádherný čas. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za to, že si nám povedal, aby sme potešovali Tvoj ľud. Áno, budeme potešovať, lebo sme potešení. Budeme uzdravovať, lebo sme uzdravení. Budeme vlievať nádej, lebo sme získali nádej. Pane, budeme chodiť vo svetle a budeme ľudí viesť do svetla, lebo my sme prežili to svetlo života. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že to je náš čas. Je to čas orlov, tento čas zúfania týchto všelijakých výchrov a všelijakých prúdov, ktoré zastihujú tento svet. To je čas orlov, aby sme sa pozerali na tento svet aj budúce z veci z Božej perspektívy. Ale naplňte moju radosť. Ešte nie je plná. Naplňte moju radosť, tak hovorí Tvoj Boh, ktorý ťa miluje. A na kríži to dokázal. Naplň moju radosť. A nevyprázdňuj svojim životom kríž Kristov, ale každým slovom a každým skutkom potvrdzuj, že ten kríž je aktívny v tvojom živote, v tvojom myslení, v tvojom cítení a tvojom prežívaní. A tak ti ďakujeme, Pane Ježišu, že si nám ukázal svoje srdce a hovoríš, naplňte moju radosť. A chceme ju naplniť. Počuli sme tvoj odkaz, chceme byť poslušní tvojmu odkazu a my naplníme tvoje slovo a ty naplň svoje slovo pri nás. Tak, ako si to zaslúbil. A to prosíme v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ja by som poprosil, keby dievčatká prišli a že by ste prišli a ak máte tu nástroj, inštrumenty, zahrajte, zaspievajte a ukážte nám, že akú veľkú nádej a perspektívu máte pred sebou v Pánu Ježišovi. Buďme ešte trošku trpezliví.